Pelegrini by už nemal byť poslancom ani predsedom Národnej rady Slovenskej republiky. Novozvolený prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini by už od včera nemal byť poslancom ani predsedom Národnej rady Slovenskej republiky. Uviedol to premiér Robert Fico smer SD v pondelok pred novinármi. Podľa neho by mal byť Pellegrini o všetkom informovaný a sám sa touto otázkou zatiaľ nezaoberal. Podľa Fica je to napísané v ústave Slovenskej republiky úplne jasne. Ak sa stane poslanec prezidentom Slovenskej republiky, dňom zvolenia stráca svoju funkciu. Ja predpokladám, že bol plne informovaný. Vyhlásil na pôde ministerstva financií premiér. Ja si myslím, že urobil príslušné rozhodnutia, ktoré urobiť mal dodal Fico. Naznačil, že Pelegrini si to mohol uvedomiť už počas volebnej noci alebo pred oficiálnym vyhlásením výsledkov volieb. Ak čítam ústavu, tak to musí riešiť. Nevidím v tom žiadny problém. Veď sme vedeli, sám som naznačil, že musíme vyriešiť niekoľko praktických otázok, povedal. Priznal, že to podrobne neanalyzoval a nechá všetko na Pelegriniho. Je predsa zrejme, že v tejto pozícii nemôže pôsobiť ako predseda strany. Mohol by, ale Pelegrini už oznámil, že sa vzdá pozície predsedu strany. Pochopiteľne nemôže byť ani predseda parlamentu. Toto my vyriešime. On si vždy plne uvedomoval kompetencie, ktoré má. Skonštatoval pred novinármi s tým, že na koaličnej rade im pravdepodobne oznámi svoje rozhodnutie, koho poveril vedením strany Hlas SD. Fico uriadne otvorene. Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky.